Ceny nehnuteľností začali rásť, úroky na hypotékach klesať. Ako to aktuálne vyzerá na realitnom trhu, odpovie Jan Palenčár. Dobrý deň. Dobrý deň. 100 tisícový byt dnes už stojí 104 tisíc. Ten, čo ide kupovať, má začať konať a ten, čo predáva, má ešte čakať? To je otázka, a mali by sme sa pozrieť, aby sme na ňu vedeli odpovedať, na konkrétnu motiváciu každého jedného, či už predávajúceho alebo kupujúceho. Áno, môžeme vo všeobecnosti povedať, že ceny nehnuteľnosti prestali klesať. Prestali klesať, tak ako sme boli zvyknutí koncom roku 2022 a v priebehu celého roku 2023, nám poklesli ceny nehnuteľnosti v priemere na Slovensku o 15%. Situácia sa začala meniť koncom roku 2023 a začiatkom tohto roka, kedy ceny začali stagnovať, čiže zastavil sa pokles a v priebehu jary v mnohých lokalitách a určitom druhu nehnuteľnosti prišlo dokonca k postupnému zvýšeniu cien, to je to, čo ste spomenuli. Medziročne podľa štatistického úradu stúpli priemerné ceny nehnuteľnosti zhruba o 3 až 4 %. Ak teda začali ceny nehnuteľnosti rásť, ktorých sa to dotýka najviac? A poďme si to rozmeniť na drobné, aj čo sa týka regiónov, ak sú tam nejaké rozdiely. Čo sa týka druhov nehnuteľnosti, najväčší záujem je tradične o byty, a to predovšetkým o dvoj- a trojizbové byty. Toto sa týka v podstate všetkých regiónov na Slovensku. Pokiaľ by sme išli do konkrétnych regiónov, do konkrétnych krajov, tak dynamika rastu je rôzna. Silnejšie, rýchlejšie rastú ceny nehnuteľnosti v Bratislave, v Žiline, pomalšie v Banskej Bystrici. Ale myslím si, že dôležitejšie ako to, či medziročne stúpli ceny nehnuteľnosti o 1,5 alebo 3 %, je zmena trendu. To znamená, že zvýšil sa dopyt, klienti dnes už sú ochotní aj za vyššiu úrokovú sadzbu si zobrať hypotéku a kúpiť si byt. A tá motivácia, prečo prišlo k tejto zmene, je práve to, že sa otvorene komunikuje do budúcna znižovanie úrokových sadzieb. To znamená, zrazu väčšie množstvo Slovákov si bude môcť dovoliť kúpiť byt a tlak dopytu na ceny bude podstatne výraznejší. Čiže môžeme predpokladať, že do budúcna budú ceny nehnuteľnosti raz výraznejšie, čo je správa, ktorá motivuje ľudí, ktorí zvažujú práve kúpu, aby urýchlili svoje rozhodnutie. Ja som nepovedal, že vy ste prezident Národnej asociácie realitných kancelárií Slovenska, takže máte prehľad, už to cítiť v realitkách, že sa viac predáva a kupuje? Áno, určite, pokiaľ by sme túto situáciu porovnali s takýmto istým časom pred rokom, tak môžeme povedať, že zásadne sa zvýšil záujem. Neznamená to, že by pred rokom Slováci nechceli kupovať bývanie alebo by nepotrebovali bývať. Naopak, dopyt samotný existoval aj pred rokom, len kúpyschopnosť vzhľadom k vysokým úrokovým sadzbám bola nižšia a bola tu ešte druhá vec, ktorá ovplyvňovala Slovákov a to bol taký ten spomienkový optimizmus na 1% hypotéky, ktoré tu boli v roku 2021-2022 a jednoducho dlho si Slováci nechceli zobrať vyššiu úrokovú sadzbu na hypotéke okolo tých 4,5% aj z tohto dôvodu. Dnes je situácia iná, úrokové sadzby postupne klesajú, už niektoré banky oznámili pokles úrokových sadzieb, dokonca dve banky majú dnes už úrokové sadzby po 4%, ale stále to nie je ten zásadnejší pokles, ktorý čakáme, ktorý bude súvisieť aj so správaním Európskej centrálnej banky v súvislosti s referenčnými úrokovými sadzbami. A pokiaľ sa úrokové sadzby dostanú na úroveň zhruba 3%, to si myslím, že bude veľmi silný akcelerátor pre realitný trh. Veľmi to naštartuje dopyt, záujem Slovákov o kúpu bytov. Takže ak otočím moju pripravenú otázku, ak sa opýtam, že za zvýšeným pohybom na realitnom trhu sú poklesy na hypotékach, mám pravdu? Áno, je toto pravda. Áno, aj tak by som to povedal, lebo druhá vec je práve ten impuls. Práve to, že klienti dnes vnímajú, že sa situácia mení. Aj keď ešte stále trh patrí viac kupujúcim ako predávajúcim, tak situácia sa môže zásadne zmeniť v priebehu 3/4 roka. A preto si myslím, že mnohí Slováci sa rozhodli skôr realizovať nákup a vidíme to dnes v počte zrealizovaných transakcií, ktoré zásadne stúpajú. Úrokové sadzby začali klesať, už atakujú hranicu 4%. Keby ste sa vy mali rozhodnúť, že idete kupovať byt, ešte by ste čakali na pokles úrokov alebo už nie? Ja by som určite nečakal, pretože dnes stále kupujúci majú možnosť
si vybrať svoju nehnuteľnosť relatívne v kľude. To znamená, že na konkrétnu nehnuteľnosť nečakajú 10 kupujúci, ktorí sa navzájom predbiehajú, ktorí prihodí ku kúpnej cene, respektíve, ktorý je ochotný podpísať aj možno neúplne výhodnú kúpnu zmluvu. Dnes jednoducho kupujúci ešte vedia sa veľmi pragmaticky rozhodnúť a preto by som radšej dnes kupoval nehnuteľnosť s týmito výhodami, aj keď možno v priebehu roka, pol, dvoch ešte budem mať úrokovú sazbu vyššiu, ktorá mi následne aj tak poklesne v súvislosti s vývojom na hypotekárnom trhu. Ako celá táto situácia ovplyvňuje trh s prenajmami bytov? Zásadne, keď to zjednoduším. Keď si uvedomíme, že isté obdobie, zhruba roka, roka a pol, bola veľmi zlá situácia, čo sa týka hypoték, to znamená, množstvo Slovákov ani nedosiahlo na hypotéku, lebo jedna vec boli úrokové sazby na úrovni 4-4,5%, druhá vec je, že takíto žiadatelia sú testovaní na úrokovú sazbu 6-6,5%, lebo tam je pak ten stres test. Takže mnoho Slovákov nedosiahlo na hypotéku, aj keď by chceli si ju zobrať, tak potrebu bývania riešili v nájomnom sektore. Čiže veľká časť dopytujúcich v rámci bytov prešla do nájomného sektora, čo očerpala časť ponuky nájomných bytov. Druhá vec, ktorá tu je, sú stále ešte odidenci z Ukrajiny, ktorí si prenajímajú byty, predovšetkým v takých silnejších aglomeráciách. A ďalšia vec, ktorá je teraz sezónna, ktorá ovplyvňuje nájomný sektor, a to je študentské bývanie. To znamená byty, ktoré si prenajímajú študenti. A toto všetko malo za následok medziročný vzostup cien. To znamená, ceny nájmov priemerne na Slovensku stúpli zhruba o 12%. Aj takúto otázku som mal pripravenú. Ten priemer na Slovensku je 700 eur. V Bratislave stúpla priemerná cena prenajmu z 800 eur zhruba na 890. Je jasné, prečo je Bratislava najdrahšia, ale zopakujme si, prečo vlastne narastli ceny prenajmov o 90 eur? Pretože sa zvýšil záujem o nájomné bývanie práve o tie skupiny, ktoré som pomenoval, to znamená ľudia, ktorí si nemohli kúpiť byt, alebo bola drahá hypotéka, nedosiahli na hypotéku a potrebovali bývať. Potrebovali si vyriešiť problém s bývaním, tak išli do nájomného sektora a si byt prenajali. To je časť klientov, ktorí obsadili nájomné byty, ako som spomenul, odidenci z Ukrajiny a študenti. Táto skupina dopytujúcich bola tak veľká, že spôsobila zvýšenie cien nájmov. Máme september, prichádzajú študenti, aj vy ste to už načali, ale spolu s týmto všetkým. Je ten september tohto ročný iný ako minulé septembre, keď na to neovplyvňovali situáciu napríklad Ukrajinci? Alebo je tá situácia v septembri vždy rovnaká, to znamená, že ceny prenajmov rastú? Je trošku iná práve v Bratislave, keďže vieme, že v Bratislave sa rekonštruuje 1300 lôžok v študentských internátoch. To znamená, že Bratislava prišla o 1300 lôžok pre študentov, ktorí dnes sa nemôžu ubytovať v internátoch a práve títo študenti hľadajú svoje bývanie v nájomnom sektore. Čiže to je ďalšia silná skupina práve tento rok, ktorá hľadá byty práve v nájomnom sektore a takisto tlačí cenu hore. Napriek tomu, že sú to študenti a kúpna sila študentov nie je taká veľká ako u pracujúcich ľudí? Áno, keď si uvedomíme, že študenti hľadajú štandardné bývanie, troj, štvorizbový byt, ideálne nepriechodné izby, aby tam mohli bývať štyria až povedzme šiesti študenti. Čiže pokiaľ si to nájomné prepočítame na jednu osobu, tak sa môže pohybať zhruba okolo 200-250 eur, čo je aj pre študenta dostupné bývanie. Ak sa bavíme o kúpnej sile, tak v Bratislave treba v priemere robiť na byt 13 rokov a v Londýne iba 10. Máme drahé byty alebo nízke platy? Jednoznačná odpoveď je, že nízke platy. Keď sa na to pozrieme z pohľadu celkových cien nehnuteľností, tak stále patríme medzi najlacnejšie krajiny v rámci Európskej únie. A pokiaľ by sme si pozreli našu metropolu, tak Bratislava patrí medzi najlacnejšie metropoly v rámci Európskej únie. Takže v tomto prípade máme čo dobiehať, ale na strane platov. Na záver tradičná otázka. Vy ako Národná asociácia realitných kancelárií a my ako Pravda spoločne máme realitný projekt, ktorý sa volá Domire. Ako sa mu darí a čo je tam nové?
Domire funguje, máme za sebou zhruba 3 štvrte roka existencie. Ja som veľmi rád, že sa pripájajú do tohto portálu ďalšie nové realitné kancelárie, noví klienti a začína to byť štandardný nástroj pri vyhľadávaní aj pre širokú verejnosť. Takže z tohto pohľadu spĺňame milníky, ktoré sme si aj spolu s Pravdou dali. A samozrejme pripravujeme novinky, ktoré súvisia so zjednodušením vyhľadávania. A napríklad jednou z takých noviniek je aj vyhľadávanie bytov pre študentov. Je to možno na prvý pohľad nie veľký problém, ale pokiaľ by ste boli študent a hľadali by ste si bývanie a začali by ste obvolávať to množstvo inzerátov, zistili by ste, že množstvo klientov prenajímateľov nechce študentov. Jednoducho nemajú záujem, boja sa či už zvýšeného opotrebenia, boja sa väčšieho hluku a podobne. Takže v spolupráci aj s našimi členskými realitnými kanceláriami oslovujeme majiteľov bytov, ktoré sú na prenájom, aby nám dali dopredu informáciu, či tento byt sú ochotní prenajať študentom. A práve v prostredí realitného portálu Domire je si možné nájsť byty, ktoré sú označené, že sú vhodné na prenájom pre študentov. Čiže zjednodušujeme vyhľadávanie bytov pre študentov. Takže pre všetkých tých, ktorí sa chystajú do Bratislavy, domire.sk. Presne tak.